Prestupové obdobie sa nám preklápa do druhej polovice. Máme tu už veľa uskutočnených dílov, napríklad v podobe Mbappého, Endrika, Lennyho Jora, Olizeho. To je iba zo pár dílov, ktoré mi okamžite napadli, keď sa povie prestupové obdobie. Máme tu veľa dílov, ktoré sa za chvíľu upečú, či už je to teda Joao Neves do PSG, Olmo do Barcelony, registrujeme záujem Tottenhamu o Solankyho, Gallagher sa zrejme bude sťahovať do Atletika Madrid, no ale máme tu ešte aj zo pár dílov, o ktorých sa možno až tak nehovorí, ale ešte máme priestor na to, aby sa tieto díly upiekli a je veľká šanca, že veľa z týchto 7 dílov sa nakoniec aj uskutoční. Takže v tomto videu sa pozrieme na 7 prestupov, ktoré ešte môžeme očakávať do konca prestupového obdobia. Ja som Vilko a to je Fortuna Sports. Na 7. mieste máme prestup De Ligta do Manchester United. Fabrizio Romano nás zásobuje pravidelne skoro každý deň správami o tom, že De Ligt stále čaká na Manchester United. Sú dohodnutí na osobných podmienkach, možno zranenie Ita tento prestup trošku spomalí a možno kto vie aj zastaví. Každopádne stále platí to, že De Ligt chce ísť do Manchester United, Manchester United chce De Ligta, ale nevie sa dohodnúť práve s Bayernom Mníchov na prestupovej cene, keďže Bayern trvá na prestupovej čiastke 50 miliónov. A napriek tomu Manchester United chce stále stopéra ďalšieho. Vieme, že sa Joro zranil na dlhšie obdobie vo svojom, myslím, druhom zápase prípravnom. Takže tento deal stále čaká na to, aby sa nejako upiekol. Priznám sa, ja si myslím, že to nakoniec klapne, že aj to zranenie Jora bude trošku tlačiť Manchester United do kúta a zároveň aj Bayern chce posilňovať a De Ligt jednoducho stojí veľké peniaze a nehrá nejakú kľúčovú úlohu v zostave Bayernu Mníchov. Takže tento deal podľa mňa môžeme očakávať aj veľká šanca, že sa nakoniec aj uskutoční. No a na ďalšom mieste máme prestup Juliana Alvareza do... A to je otázka. Julian Alvarez sa vyjadril v poslednom rozhovore, že proste zváži svoju budúcnosť, že jednoducho nie je spokojný s tým, že nehral v tých kľúčových zápasoch a tak ďalej a tak ďalej. Otázka, že kam by mohol ísť, ale priznám sa, že ak nejako verejne vyhlási alebo v tom backstage začne jeho agent robiť nejaké kroky, že fakt chce odísť, tak si myslím, že sa záujemcovia veľmi rýchlo nájdu. Ako prvé mi napadne možno PSG, že tí by mohli po ňom ísť, možno Chelsea, možno Arsenal. Myslím si, že takýto univerzál, schopný zahrať desiatku, schopný zahrať útočníka, sa hodí do viacerých európskych tímov a vidíme, že fakt to nie je proste iba bulvárny výmysel, ale on o tom fakt verejne rozpráva, že zvažuje svoju budúcnosť Manchester City aj napriek tomu, že tam odohral tak veľké množstvo zápasov a tak veľa minút. Samozrejme, tie zápasy odohral aj preto, že bol zranený Erling Haaland aj Kevin De Bruyne a možno si sám Julian Alvarez uvedomuje, že jednoducho nemá kvalitu na to, aby konkuroval týmto dvom velikánom a preto si povedal, tak chcem ísť radšej niekde inde. Je tam proste šanca, že fakt ten Julian Alvarez opustí Manchester City toto leto. Bola by to podľa môjho názoru strata, pretože hlavne v tej prvej polovici sa Julian Alvarez dosť ukázal, aj keď tej druhej už bol taký neviditeľný a patril k tomu najhoršiemu v kádri Manchesteru City, ale stále si myslím, že je to platný hráč, stále je to mladý hráč s obrovským potenciálom. Bola by ho škoda, ak by odišiel z Manchesteru City. Každopádne uvidíme, ako sa nakoniec rozhodne. Každopádne Julian Alvarez je, ako by povedali Angličania, one to watch v tomto prestupáku. Poďme na 5. miesto a tam bude Anthony Gordon do Liverpoolu. Liverpool je aktuálne v tomto prestupáku fakt, že veľmi ticho. Žiadne špekulácie, žiadne prestupy, žiadne odchody, nič. Nič sa prakticky nedeje. Ale ak nejaká špekulácia proste už prišla, tak to bola práve v súvislosti s Gordonom. Keď sa pozrite na súpisku Liverpoolu, tak nepoviete si, že ofenzíva by mala byť miesto, kde by mal Liverpool posilňovať. Skôr sa rieši možno stoper, šestka. Ale Anthony Gordon je také, že... Že pasoval by do toho Liverpoolu. Fakt by tam zapasoval, síce pretlak obrovský, ale možno sa nejako aj očakáva nejaký odchod. Po prípade možno fakt bude chcieť mať Arne Slot 6 hráčov, ktorí vedia zahrať na každej pozícii v ofenzíve. A možno sa nejako plánuje s odchodom nejakého hráča, možno ďalšie leto.
možno v zime. Luis Diaz, ak nezačne byť produktívny, možno on bude tým hráčom. Tam sa hovorí o záujme Barcelony napríklad. Ale toto je jeden z prestupov, ktorý by sa mohol nejako upiecť, aj keď šance možno tomu dávam najmenšie pomedzi všetkých týchto 7 prestupov, ale ak sa to udeje, tak to bude veľké, pretože Anthony Gordon mal výbornú sezónu v Newcastle, bol extrémne produktívny a ukázal, že tá prestupová čiastka za neho nebola proste výmysel, ale že on fakt mal tú kvalitu. Takže tomuto prestupu verím asi najmenej, ale ak to vyjde, bude to obrovský prestup a hlavne tá prestupová čiastka bude fakt brutálna. Poďme na štvrté miesto, ak tam bude Viktor Gyökeres do Arsenalu. Arsenal vieme, že zháňa útočníka, aj napriek tomu, že Kai Havertz mal výbornú formu v závere sezóny, ale zrejme to Arteta bude chcieť staviť na podobnú nôtu, na akú stavil Pep Guardiola, že priniesol Haalanda, ktorý tam možno typologicky nepasoval, že kombinácia a tak ďalej, ale ukázal, že proste a nevadí, že možno technicky až tak nezapadáš a dávaš veľké množstvo gólov aj na teba spoľah. Takýmto hráčom by mohli práve Viktor Gyökeres, ktorý tiež typologicky nezapadá do Arsenalu, ale ukázal Sportingu, že vie páliť brutálne bomby, dáva strašne veľa gólov. Arsenal si môže povedať, že tak vyplatíme tých 100 miliónov a kúpime ho. Pretože akého iného útočníka, ak sa bavíme o tých top menách, môže kúpiť Arsenal? Ponuka nie je nejako veľká, samozrejme sú tam možno nejaké lacnejšie alternatívy, ale ak sa bavíme o tom, že Arsenal má investovať veľké peniaze niekde, tak to bude do útočníka, no a veru asi lepšie meno ako Viktor Gyökeres aktuálne na trhu len ťažko nájdeme. Čiže zatiaľ ticho, Arsenal a útočník, ale ja si myslím, že to ešte len príde. Že to fakt ešte len príde a že Viktor Gyökeres bude to prvé meno na zozname. Ak pôjdeme na tretie miesto, tak to bude Nico Williams do Barcelony. Aktuálne čítame, že by sa to nakoniec možno udiať nemuselo, ale popravde si myslím, že Barcelona urobí všetko preto, aby nakoniec Nika Williamsa presvedčili. Ak to dopadne, bude to obrovský deal a skvelá posila pre celú Barcelonu. Určite 5-krát lepšia posila ako Dani Olmo. Sorry, ak niekomu s tým nelahodím, ale ja to fakt tak cítim. Nico a Barcelona sa proste musí stať tak, ako sa musel stať Mbappé a Real Madrid. Mbappé a Real Madrid je samozrejme iný level. To je asi jasné každému. Ale Nico a Yamal musia hrať spolu v Barcelone, to je napísané. A čím skôr, tým lepšie. A ja verím, že to bude už toto leto. Takže Williams do Barcelony, verím, že to vyjde. Aktuálne sme trošku už viacej možno skepticky, ale stále veríme, že nakoniec Laporta zaplatí a presvedčí Nika Williamsa. Hrozne si to prajem. Top 2 prestup, ktorý môžeme očakávať, je Osimhen do PSG. Osimhen aktuálne necestuje s Neapolom, je proste presvedčený, že opustí Neapol, ale na čom to spadá? Neapol sa musí dohodnúť s PSG. A to je trošku deal, ktorý bude náročný, pretože nechceš jednať s De Laurentisom o prestupe tvojho najlepšieho hráča. Proste nechceš s ním jednať. On tam má síce výstupnú klauzulu, ktorú samozrejme PSG asi nechce zaplatiť, pretože Osimhen zase nemal až tak nejakú brutálnu sezónu, mal tam aj nejaké zranenia, čiže aktuálne to spadá na tom. Osimhen je z PSG dohodnutý, Neapol už má aj vyhľadnutú náhradu, je to Lukaku, on tam chce ísť, ale celé to stojí na tom, že PSG sa musí dohodnúť s Neapolom. Ja si myslím, že nakoniec to nejako padne, ale že ten deal je tak komplikovaný, tak finančne náročný, že to ešte nejaké obdobie proste bude trvať, ale nakoniec podľa môjho názoru Osimhen do PSG aj prestúpi. No a na prvom mieste máme tiež deal, ktorý možno je na rovnakom leveli ako prestup Gordona do Liverpoolu, a to je odchod Kevina De Bruyneho do Saudskej Arábie. Mali sme tu už vyjadrenie Pepa Guardiolu, ktorý rozprával veľmi pozitívne o zotrvaní Kevina, že jednoducho ostane a tak ďalej. Zároveň ale stále čítame špekulácie o záujme Saudskej Arábie. Máme tu aj vyjadrenia Kevina o tom, že tie peniaze sú proste brutálne a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ja si popravde myslím, že možno aktuálne Kevin nerozmýšľa nad tým, že by odišiel, ale jednoducho Saudská Arábia môže stále prísť. Môže tam prísť nejaký Al-Ittihad, Al-Nasr, vyplaky tam proste 70 miliónov, oni sú toho schopní. Tam musí si ty povieš, že za tak starého hráča také peniaze, to sa asi ťažko bude odmietať. Dajú proste Kevinovi 150 miliónov na stôl, to sa mu bude veľmi ťažko odmietať a zrazu tu bude mať jeden z najväčších prestupov tohto prestupáku. Takže
Ja som taký, že viem, že sa píše o tom, že neprestúpi, že tam boli nejaké vyjadrenia, ale stále som toho názoru, že ak tá ponuka oficiálna príde a ona za Kevina ešte neprišla, tak sa tie veci môžu proste ešte pohnúť a možno fakt toho Kevina v Premier League už neuvidíme. Takže uvidíme, ako to dopadne. Každopádne, toto je 7 najväčších dealov, ktoré sa ešte môžu udiať počas tohto prestupového obdobia. Ja som Vilko a to je Fortuna Sports. Čaute.